Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu. Dneska mám tu mojich dvoch kamarátov. Čaute. A akože zhrali sme to, ale my s druhým kamarátom sme skoro vyhrali, len ja som umrel na koho? Na tú onú balerínu. No balerínu, lebo capla ma po riči a čo už. A ideme na to. Takže ja som unlockol medium hard. Vtedy som tam nemal, ale keď chcete sa joinúť na mňa, ja sa občas pripojím na hru a tak mi tak môžete sa joinúť a tak ďalej. Musíme to dneska dať. Nás tá balerína necapne ako minule. Čo balerína? Ale Ako sa volá? balerína papuča, nie, balerína hnusoba. Ju budeme volať. Neviem, alebo balerína papuča. Ty máš voice-chat? No? Ale na Robloxe. Nie, nemám. Škoda, lebo ja mám. Nemám ešte. Kamo, ja mám Nanook. Čo ti dáva? Pozri sa. Dobre, vysvetlil som ti celú gameplay a nemáš dať, že som ti pomohol získať achievementy. Rád pomôžem. Ale boli sme skoro na poslednom leveli, len kebyže ma tá balerína necapne po riti, tak by sme prežili. AFK mám zasa sopel totiž. A zatiaľ moji kamaráti budú hovoriť, alebo iba jeden kamarát, tak hneď som tu. Oni zatiaľ budú hrať a hovoriť. Iba nám ešte. Koľko? Ja tam nič nevidím. Dobre, som späť a zabudol som povedať, že keď niekto zmešká toto, ako keby vlak, tak dostane -1 život. Do zmeška. Ja nemám na nič, bohužiaľ. Ja nič nebudem kúpať, ja si budem šetriť na minigunu. Okay. Ja mám zasa hore mapu ako na Xboxe. Dobre, zbierajte luminy. A teraz mám menšiu obrazovku. Dobre, nech sa ten Diddy Black prestane smiať. Kde ste? Alebo kde si? Ide žaba. Ide žaba? Čo si mi nepovedal, však nech ma počká. Lebo ja si nájdem exit sám. A počkaj, kde je exit? Počkaj, ešte to není. Ty si tá červená bodka? No? No dobre, ja si zapamätám, lebo ten druhý je zelená bodka. Bomba! Bomba klad. Ide po mne. Pomôžeš mi, boss? Pomoc! Utekaj! On je v Rusku asi. Čo v Rusku? On asi išiel. On ide. Ale kde je ten zase? Tam ja počujem sovu.
To je ten kam ide. Je za nami. No, dobre. Ideme bez neho. Ups. On Prepáč. teraz stratil život. No, Kúp Ja čas, si kúp čas, nekúpim kúp nič. čas. dobre, kúpil som. Kámo, ja som urobil aj akože očné reveal a moc to nedostalo zliadnutie, ale som spokojný. Gáďo sa volá, že sámko 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 2, 7. No, akože chcel kopírnuť moje meno, že ja mám Matýra 1 a on, ale jemu to nevyšlo našťastie. GG. A ja nemám rád, keď ma niekto kopíruje s menom. Pozor. Máš čas? Máš čas? No, jeden. Kamo, tu bol ten pavúk. Chod za mňou, prosím. Potrebujem ťa. Idem. On ide za tebou asi. Nie, pavúk. Mohol. Ja za tebou. Kde si? Tu. Tu si. Počkaj, či pôjde hen... Počkaj. Poďme za ním, poďme za ním. Kde. Tady to išiel. Poďme za ním, kadeľ pôjde. On mu dal jesť. Ja, že mu dá pusu na lico. Ale tady tu sme boli. Asi nie. Ale za prvých leveloch nebude balerína, ale v ďalších leveloch bude. A teraz nevidím exit door. A vidím. No, Keď tej žabe nedáš... málo som mal. Keď tej jaže... či žabe nedáš jesť, tak neuvidíš exit. Dobre, máme to. Máme? To váž. Si istý? Neviem, kde si, ale ja som sa stratil. Tam máš blúbe. Kámo, ja som v puzzle. Kde som? Kde som ja? Dobre, super, fejkové dvere. Poď za mňou radšej, ja neviem, kde som. Ja som na začiatku. TF. Zakášlem pozorite tým pavúkom. Oh my god. Chod do exitu. Chod do exitu. Idem. Ale kde je exit? Počkaj ma. Jej, pavúk ide po mne. Kašli to nič. Máš luminy. Nemám nič. Ty máš? My sme cooked. Oh my god. Okay. Mal som pár, ale poďte mi pomôcť. Ten nevie čo. Nevie, kde má ísť asi. To necho tam boli fejkové dvere. Ja viem.
môj druhý kamarát ten tam čaká na spínkanie asi. Mama! Tu sú dve sovy! Jurko, my sme mŕtvi. Bež rýchlo do exitu! Niekto vzduchu. Poď rýchlo na spám. Idem. Poď mi pomôcť, ja neviem, kde mám ísť. A dobre, poďte všetci na spám, ja vám poviem, kde utiec. Jurko, obetuje sa. Prečo ja? Lebo nie. Zostame tu a utičeme cez Čapicu, dobre? Hej. Dobre, mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Prosím, daj nás preč. Prosím. Povedz mu, daj mu luminu. Máme misiu. Máme utiec cez jeho ako keby Čapicu. Dobre, ja ho nevidím. Počkaj. Kde je jeho Čapica? Tam je. On je niekde tu. Ja ho počujem. Jurko! Ale ty si mi zatvoril dvere. Ale nie. On sa odpojil. Juj. Rest in peace, môj druhý kamarát. Musíme to dať. Jop. Ešte musím toto video editovať. ASMR. No, to je, som ti poviem. Jop. Áno, Zippy, viem, že si to ty. Nemám rád, keď som na začiatku. Kam on mi povedal, že hej, že poď sem, však som tu vedľa teba, čo by si chcel? Ešte čo by chcel do mňa? Áno, veľmi. Nechcem vytrávať. Toto je tutoriál, vieš? On je cignutý, či čo? Ja nemám žiadne luminy. To mám. Ja nemám na nič, bohužiaľ. Ani ja. Ja už po komár pod oko. Aha. Ideš na fota. Ale ten môj druhý kamarát išiel dobre, že? Wonder povedal, že
Wonder povedal, že ja neznášam deti, čo prechádzajú cez moju mapu. Ja mu dám také, ja budem flexiť výhru pred ním. Tomu hovorím. Ja mu budem do očí flexiť, že som vyhral. A vôbec vyhráme to, lebo posledný krát, čo sme urobili, to bolo hrozné. Ale buď rád, že sme prežili aspoň. Kamo, kde som? Bomba! Bom, však klak. Pomôžeš mi? Počkaj, do nazrať onej Čo ideš jesť? žabičku. Aha, tu som. Ja som zmizol, ja som jak vílka. Úlka. Ja som Harry Potter, vieš čo? Ja sa šmyknem. Ja mám plný inventár. Bomba. Ja nemám staminu. To malé decko mi zobralo luminu. Ako pomenujeme? Ja ho pomenujem Disco Bomba. To je fajn, lebo všetko som mu dal. Čak ja mám veľa luminov, takže rest in peace. Flashback. Dobre, zatiaľ ideme dobre. Ďalší ASMR. No, ja kúpim. Ja nemám nič. Ja mám 0 tiketov. I'm so broke. Ja som kúpil 402. Ale ty neflexi predo mňou. Chod za žabo, lebo ja som mal luminy. Clock sticking, áno, tyknem ti aj po hlave. Juj. Ja sa chcem šmykať, len to mi... Ono to je za tvojou nohou. Čo to je za mňou, že? Mama, Ja I'm a neviem. criminal. Mama, I'm a nemám staminu. criminal. Ja mu dám jesť, ja mu dám jesť. Thank you. Čo? Ja mám plno čas. Počkaj, ja mu dám ešte. Ňom. Ešte chceš? Tak nič. No, poď donútra. Kde si? Idem. Ešte tuto môžeme dávať. Vidíš tento pytel? Kde? Nie. Ukážem ti to potom to levely. Počkaj, nejde nás naháňať krtek? Nie, no ináč. Tuším, že hej. Lebo už sme prešli 2 levele. Tuším, že ide. Ale Čo som nechcem to. hovoril? Ja som kúpil dvakrát čas a bandáž. Ja mám, vieš koľko? Ja mám, že od 4 do 10 kúpim čas. Odporúčal by som otočiť sa a zlomiť si kríž, lebo on nám spáva kríže za chvíľku. Poď dopredu však. Jaj, čo to nefunguje? Hurá. Mama, I'm a criminal. Ale toto je ľahšie a kratšie než tá dažďovka. Šmýkaj sa niektoré rýchlejšie. Nie som vypol telefón. Ježiš. To nevadí, ja to prejdem. Tak tejtuj ma. Kadiaľ to. Toto je ľahké, ale tá dažďovka. Rest in peace. Ale ten boss fight bude ešte dlhšie. Ale buď rád, už natáčame pomaly 20 minút. A sme polovičke. No nie polovička, ale sme štvrtine. Ja nemám rád tento tunel, lebo vždy ma to oslepne.
Akorát teraz musí predo mňou to kladivo zničiť. Kde mám ísť? Keď spadnem, tak to je over. Krtko, piškotka. Kde? Pozrite. Matias, prestaň. Už nieraz sme takto zdochli. Ale ja som sa raz šmykol. Raz. Že raz sa šmykol. 2. Tak dobre, 2. Rátajme, že to nebolo. Dobre. Už 20 minút natáčame, ani v polovičke nie sme. Oh my lord. Teraz robíme trojku. Ešte 2 levele, alebo ešte 1 a pôjde nás naháňať tá dažďovka. A čo je tuto tento stánok? My môžeme tu revivenúť. Kde si? Na začiatku sa môžeme revivenúť, ale podľa mňa to je za Robuxy. To Určite. je nejaký stánok a tam ukazuje, že kto umrel, ako keby. Áno. Už idem. A ešte tu si môžeme kupovať veci. Tuto v šope, vieš okolo. Toto je puzzle mašina. Ježiš, disco bomba. Abo, čo sa ešte hodí? Disco hlava alebo disco bomba? Ja neviem. Dajme disco hlava. Však mám vieš akú hlavu? Dobre, ja že už môžeme odísť. Kam, keď nebudeme mať dostatok. Ale toto je ešte ľahšie. Matias, No, nemusím končiť. teraz. Jedoška, nemusím končiť. Dobre, nemusím. A môžem telefonovať. Čakaj, idem dole. Poď rýchlo do vlaku aspoň. Idem. Počkaj. Takže nemusíš končiť, ale čo? Nemusím končiť. No dobre. Už som si myslel, že ukončím video. Počkaj, Adamko, chcem rozprávky. Pustím ti babu. Ja som, vieš čo kúpil? No? Kúpil som nejaký točiaci box a že oslepný. Pozerať. Aha, chceš to? Aha, čo to? Ja aj to som mal hodiť na nich. Tak nič. Minul som 450 za to. Kde si? Tu sú ale veľké luminy. Poď rýchlo. Prečo počujem, že... Neviem, a nechcem to ani vedieť. Že by ten clown. Nehovor to. Ale ja nič nevidím. Disco hlava mi zobralo. Veľkú luminu mi zobrala tá disco bomba. To mám to vážne. Ja som to držal a tá disco hlava mi to zobralo. No to. Teraz by sme vyhrali, kebyže by mi to nezobralo. Ideme to zobrať naspäť? Zdochneme, vieš o tom. To je jedno. Co je to? Pomoc! Pomoc!
kopať. On ma buchal po ryti. Chod ty zobrať, ja nemôžem. Kámo, ja som mu to zobral naspäť a zrazu. Tu si ty disko hlava jedna. Zlé dvere. Balerina! Ona sa točí! To musím nejak editnúť. Dobre, ja mám fialovú lupinu. Ako pomenujeme... A tu je to, aha. Tu je to. Tu môžeme revivenúť. Tu by som nešiel, lebo to nám minie čas veľa. Ale išiel by som opačne. Počkať, ja idem pridať toho môjho kamaráta. Však on ma volá. Však on tuto vypukol za... Prečo počujem plač? Chudiak. Ahoj. Ale ja som počul nejakého chlapca s plačom. Bohatstvo. Čo hráte? Hráme Wonderland, natáčame ešte. A počuť, ja som na mysli, ja nič nemám. Máš niečo? No ja pošlem. Choď rýchlo, ja ti dám čas. Otázka, bude ma počuť? She was a fairy. Ahojte všetci. Ale čej? Tak áno, ahoj. By the way, toto je môj prvýkrát hovorenie na YouTube. By the way, on sa odpojil. On nechce byť asi vo videu. Dobre, poďme rýchlo naspäť, lebo nemáme čas. Ja mám... Nie. Už stačí. Mám aj ja čas. 20 sekúnd. Poďme naspäť, ja mám už všetko. Ja nemám staminu. No, počkaj. Počkaj. Ide za tebou. Za mňou. Máš všetko? Jo. Dobre. Dobre, keď dáme ešte toto kolo, tak pôjde nás naháňať dažďovka. Počuješ ma? Áno, počujem. Ja mám plný inventár zaplnený tými stopovač. Ja kúpim Wonder Mask. A ešte čo kúpim? Stopovač a bandáž. Ja som nakupoval... čo? Pozri, čo mám. Pozri, akú peknú masku mám. Aha, pozeraj. Masku na sebe máš, dve masky máš na ksichte. No, ale táto maska Vander, jeho manželka, ti ukáže všetky luminy na mape. Mama! On mi píše v tejto situácii, keď... Bro! Prečo umrel si? Prečo? Juj, prepáč, sorry, som teraz very angry. So much. Furt mi odpisuje.
Teraz sa mám obetovať za ňo, alebo neodpísať. Nepísať. Ok. Ja mu potom odpíšem. Aj tak viem, že on pozerá moje videá, lebo je môj kamarát. On mi slúbil, že bude pozerať moje videá, ale ja som strašne veľa videí poslala cez leto. Čo kaďal? Aj. Ja som mal pred letom 69 odoberateľov, teraz máš 85. Dajme tomu, že mám 86 teraz. Nie, tu sú tie padacie dvierka. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. To bolo aké close. On je za mňou. Že? V tejto časti som nikdy nebol. To si bol ty. Ja skáčem o život. Keď umrem, je to moja vina. Je to všetko moja vina. Dobre, to už dáš. Nedám. Tak, môžeš si veriť. Ja si vôbec neverím. Otváraj! Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. No vidíš. Odíď, rýchlo, odíď! Dobre, ja som odišiel rýchlejšie než tá dažďovka. Dobre, no, tak to sme dali. Neprejdeme ešte 2 kola, alebo jedno, tak pôjdeme na tie one. Áno, počkaj, AFK píše môjmu kamarátovi. Ok, zatiaľ pozbierať nejaké vesty. Ok, ale počkaj, ja som teraz zistil, že som mal dole náramok. Ty mi tu neblákaj. On taký, že... Už natáčame 32 minút. Kde si? Ja som zobral nejaké... Balerína je za tebou! No? Balerína! To je tam, no. Balerína kapučína! Je bomba. Ja vidím všetky lumíny. Utekaj! Ja ťa ochránim. Počkaj, ja ti poviem, kde sú všetci. Tu je balerína. Za tebou. Ja sa obetujem za teba. No chyť ma. Tak nič. A ona spieva. Nie. Tu je ten klaun. Nenávidím klauna. Ani ja. On je ten najhorší. Ako ho pomenujeme? Ja ho nemám rád. Dajme mu meno otravný klaun. A nemáme dosť veľa. Počkaj, ja sa popozerám, kde sú všetky. Ja vidím, kde sú. Tuto sú vedľa. Máš? Vidím toho klauna nedaleko. Mierí medzi nás, ale... Poviem ti, kde sú luminy. Prečo mám fialovú obrazovku? Ja nič nevidím, mňa zabíja tá maska. Ja, že čo ma zabíja, to bolo tá balerina. Ale tá maska ma zabíja. Pukni, čo som pominul. Dobre, ale budeme potrebovať... Ježiš, to bola krivá babka. Nie Joker! Nie Joker!
smeje? Prečo si ma opustil? Ja zabudol, že ja musím ísť odovzdať Luminy. Počul som, že ako keby ma išlo niekto pichnúť. Máme 4 minúty ešte v pohode, to je. Ja nič nevidím cez tú masku, to je. Aká je tá maska? Prasknutá? Mňa zabila tá maska. Ako ma zabila tá maska? Povedz mi, ako ma zabila tá maska. Ja neviem. Pomoc! Pomôž mi! Neplač, aj si to zaslúžiš. Tu som. A potrebujeme... Ale kadiaľ ideš, však potrebujeme Luminy. Ja som nepovedal nejaké. Tak. Ale ako ja už tú masku vyhadzujem vedľa teba, kde si? Zober si tú masku, alebo... Juj, omylom som zahadil toto. Ja to zahadzujem, to je celá... Je to prasknuté, pozri. Nie, daj to dole, zabije ťa to. Vyhod to. To má v čom akože pomôcť. Má ti to ukazovať Luminy. Vyhod to, vyhod to. Ty umieraš. Pozri, to je prasknuté, aha. Vidíš? Wonder, ty sa nemáš, lebo ja som pridal čas. Máš polovičku HP. Ja počujem Luminy. Kde si? Tuto nič. Oh my god! Ja viem, kde sú. Počkaj, Matias, ja budem na chvíľku apkovať. Ja idem tu, kde zaberú si jeho vadinky. Na chvíľku budem apkovať, počkaj. Ok, ja zatiaľ pozbieram Luminy. Ja umrem. To je aký zlý Joker. Time's almost up. Should I start the funeral music early? Si späť? Zasa ma ten Joker zobral tretíkrát. Ten Joker ma furt obchytkáva. Matias, No, musím končiť. damn, nevadí. Môžeme ešte zajtra, keď tak. Ok, to bude pár 2. Tak čau. Čau. Ok, som na to sám. Nevadí. Ale bol dobrý. Dobre, ja sa idem zabiť a to je všetko. Tak, čo už? Ďakujem, že ste pozerali, ďakujem, že ste boli so mnou oslavovať moje prvé voice reveal video a part 2 bude zajtra, ako on hovoril. Čaute!